Ešte raz, ešte raz. No, tak. Viete, čo tu chodí jedna Rómka taká, už roky, a potom ešte dvaja chlapi. Riskovať a takto ohrozovať ľudí nemusia. Popravde môžu prespať v tomto vychovanom stane. Tak, no. A ukáž na toto? Toto ukážeme. Jak ty vieš, jak ty Superman. Neprísť do stavu, kedy mnohí sa na alkohol vzdať nechcú. Tento prístrešok je tak zlý. Ešte? Bezdomovcov čaká ďalšia krutá noc metrikov. To je niečo prenádherné toto. To sú úžasné hry. Aby tieto sibírske podmienky vôbec prežili. Ja, televízia Markíza. A teraz to tak Superman.